Dnes sa pozrieme na Carolinu a jej cestu k Stanley Cupu. Sezóna skončila a Carolina to konečne dokázala. Na začiatku jej cesty bola nezlomná vôľa Roda Brindamura, zaritého hurikána, ktorý miluje svoj tím. Tak ako svojho času Justin Williams, ktorý bol šťastný snáď iba v Caroline. GM Erik Talský budoval svoj tým v duchu filozofie z trénera Roda Brindamura a doplňal skladačku do pucle. Možno mal šťastie v nešťastí, že Mikko Rantanen nechcel v týme zostať, lebo to bol príliš veľký dielik a do skladačky by sa mu nevmestil. Naproti tomu prišiel Stankoven a Hall, ktorí o 2 roky neskôr hrajú v play-off prvé husle. Kto by to však bol pred 2 rokmi povedal? Z celej transakcie dnes vyjde Rantanen trošku nahlúpo a Martin Nečas smolne. Do skladačky zapadol dokonale Nikolaj Ehlers, bojovník z Winnipegu, ktorý chcel zmenu a netúžil po žiadnom vychytenom Vegas, Dallas či Floride, čo začína byť v poslednej dobe módou, ale po Caroline, ktorá mu dá na ruku prsteň. Dvakrát sa Carolina predrala do konferenčného finále, ale za 2 roky uhrala s Floridou len jeden zápas. Takže keď sa v lete zranil Barkov, ostatných 31 tímov si skričalo teraz alebo nikdy. A asi najhlasnejšie volali práve v Caroline. Víťazná sezóna mohla začať. V základnej časti Carolina ostatným v konferencii ukázala chrbát. Pred nimi ostalo len Colorado a s tým si ich playoff súper poradil. A to nečakane a geniálne. Playoff je totižto ako Vatikán v strede Ríma, samostatná časť v rámci celku. Prirovnala by som to k chlebu s maslom, na ktorý keď natriete med, tak je to úplne iné jedlo. Kým Vegas pod taktovkou Tortorellu hľadalo, ako zakryť svoje chyby a vypichnúť prednosti, a úprimne John to s nimi zvládol geniálne, tak Carolina musela v play-off zvládnuť na prvý pohľad istý postup cez Ottawu. Ale táto séria ich určite bolela najviac, lebo senátorom bolo jasné, že Carolina herne nepretlačia. Tak ich chceli aspoň prizabiť. Po pár sekundách sa Brady Tkečuk pustil do stóla a o pár rokov starší kapitán Drzania vyplieskal. Keď sa ho dcéra po finále na tlačovke pýtala, prečo toho ujazbil, Jordan sa len usmial. Asi mal na perách odpoveď typu: ak by vtedy Brady nedostal po papuli, tak by som dnes pohár nezdvíhal. Počas celej série mali senátori krvavé ústa a odniesol si to len mladý Nikiškin. Našťastie sa z likvidačného zákroku, ktorý v rezultáte znamenal otras mozgu, otriasol a už do série proti File od 3. zápasu nastúpil. Ako to, že favorizovaný a rozbehnutý Vegas nedotiahol sériu do Stanley Cupu, keďže začali výborne a vyhrávali dokonca 2-1. U Vegas sme videli ohromný progres počas play-off, svojím si prešli s Utahom, aby svoj pík dosiahli proti Coloradu. Tým pôsobil kompaktne, v obrane bol ako skala. Bránu držal Carter Hart. V porovnaní s nimi bola Carolina behavejšia. Blake, Stankoven a Hall nabrali neuveriteľný dých a svojou rýchlosťou a dôrazom začali v zadných radoch Vegas robiť vetry. A inak tvrdí a pevní obrancovia Vegas na čele s McNabom, Theodorom, Hannifinom či Andersonom im odrazu nestíhali. Lenže ešte vždy tu všade bol Mark Stone, ktorý pred bránou súpera má hádam 4 oči a neuveriteľnú techniku palice. Bol tu génius Marner, ktorému som to inak prijala, ktorému po 3. zápase už asi všetci pchali Conn Smythe Trophy do ruky. A bol tu Terminátor Halden, nečakane prekvapivo, ktorý ako typ power forwarda dokázal pretlačiť aj K'Andre Millera. Lenže toto kúzlo pominulo. Gólostroj Haldena ustal, nepresadil sa ani v 5., ani v 6., ba vlastne v 6. sa nepresadil nikto z Vegas. A hoci šance boli, hráči Vegas príliš často prevracali oči k oblohe a to je jasný signál, že nie sú v pohode a zúfajú si. Pred nimi sa odrazu zjaví Basy a najskôr musel Marner premárniť trestné strieľanie, aby si všimli, že pred nimi stojí brankár chytajúci v opačnom garde. Prečo Marnera na toto nikto neupozornil? Nevedno. Basy sa chytil šance a aj keď nepodal možno heroický výkon, dalo sa na neho spoľahnúť a to hurikánom stačilo. Za mňa sa karta pomaly začala otáčať v 3. zápase, keď Vegas vyhrával už 4-0 a behom 39 sekúnd o svoj luxusný náskok prišiel.
Carolina strelila 3 góly a pár sekúnd pred koncom Sviečnikov vyrovnal. Hlúpy odraz mantinelu v predĺžení pomohol Vegas, ale vždy sa na šťastie nedá spoliehať. V tom zápase to bol pre Carolinu už druhý nešťastný moment, keď si za stavu 1-0 vrazil do vlastnej bránky Puck Walker. Priznám sa, že už som Carolinu odpisovala. Ale potom začali ťažkotonážni obrancovia Vegas robiť presne tie chyby, ktoré robili v marci a začiatkom apríla a na ktorých mal Tortorella zvlášť záujem zapracovať. A malé pohyblivé myši ako Stankoven, Hall, Blake a pridal sa k nimi Jarvis sa im začali pliesť do cesty. Odrazu sa kompakt rozpadal, aj keď treba povedať, že McNabb už bojoval s rozprašteným nosom. A pridáva sa postupne a nenápadne najdôležitejšia osoba, Jordan Staal. On bol tým rozhodujúcim faktorom. Bol kapitánom, ktorý dával góly aj keď ležal na zemi. Pritom nešlo o vypracované útoky a krásne akcie. O tie sa neúspešne pokúšali Aho a Svečníkov. Išlo o dôraz v útočnom pásme, rýchlu nahrávku pred bránu a nekompromisné zakončenie. Pripomenulo mi to Panthers z minulého roka. Herne nič moc, ale checking, ten bol na jednotku. Darmo Marner, Eichel či Stone čakali na prihrávky v strednom pásme. Polievka sa varila v D-Zone Vegas. Od 4. zápasu už Carolina vedela, kde má Vegas Achillovú pätu. Ak som na začiatku povedala, že vyhráva Stanley Cup tým, ktorý sa neustále vyvíja a zlepšuje, Caroline sa to podarilo. Kým Vegas už nemalo čo ponúknuť a nielenže stagnovali, ale v mnohých situáciách nastával regres. Ani Carolina sa nevyhla chybám, ale v konečnom dôsledku ich spravila menej. Po 4. zápase som mala tušák, že to Carolina dá, lebo ich vôľa vyhrať bola väčšia. Ak sa Ahovi nedarilo, aspoň sa hádzal do prihrávok a nielen on. Častejšie bolo vidno, ako hurikáni výborne čítali hru a rybičkami zabraňovali prihrávkam. Keď sa Vegas zranil ešte aj Karlsson, bolo vymaľované. Vegas už nenašiel silu rozbehnutého súpera zastaviť. Puck nedokázali z obraného pásma vyhodiť ani na 3-krát a niekedy si skôr zavadzali, ako boli si navzájom užitoční. To sa deje vtedy, keď síce veľmi chcete, ale už nemáte psychických síl na konštrukt, alebo aspoň vyhodiť puk oblúčikom do neutrálnej zóny. Cup je v správnych rukách a Conn Smythe Trophy tiež. Aj keď Batmanová poznámka o najstaršom hráčovi, ktorý bude zdvíhať MVP Trophy, bola tak trochu netaktická, verím, že ju nakoniec Jordan prepočul. Súcitím z Vegas, pretože ako fanúšik Edmontonu som to zažívala 2 roky dozadu. Možno Vegas na budúce. A Caroline blahoželám. Congratulations, sweet Carolina.